Vážení prítomní, dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Konštatujem, že zastupiteľstvo je uznášania schopné v počte 8 poslancov. Poslankyňa Reptová sa ospravedlnila. Ja som neprítomný, neviem z akého... A pán Ďuriš príde neskôr. Program ste dostali v písomnej podobe, takže má niekto k nemu nejaké pripomienky, alebo môžeme dať hlasovať. Dobre, dávam hlasovať. Kto je za takto navrhnutý program? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Program bol schválený počtom 8 poslancov. Do návrhovej komisie určujem pána Ondrejčku, pani Bartošovú, za overovateľov zápisnice pána Vzdúška, pani Ciranovú a Terka Malková, zapisovateľka. Dávam hlasovať za tento návrh. Kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Konštatujem, že druhý bod bol schválený počtom 8 poslancov. Dobre, máme tu aj občanov, takže tretí bod, pripomienky a námety obyvateľov. Ak niekto sa chce prihlásiť. Niekto som sa prihlásila, aby som mohla, ale ak som chcela vypočítať, tak skúsiť, ktorý som reagovala. Aký to bolo možné? No, máme tu, chcete k nejakému konkrétnemu bodu? Konkrétnemu bodu. Dobre, takže štvrtý bod, správa o plnení uznesení mestského zastupiteľstva. Takisto ste obdržali materiál v písomnej podobe. Má niekto nejakú pripomienku k uzneseniam, alebo chce sa niekto niečo spýtať? Dobre, ak nie, tak dávam... Dobre, dávam hlasovať, áno. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Dobre, konštatujem, že uznesenie číslo 47 bolo schválené počtom 8 prítomných poslancov. Piatý bod, správa o činnosti Mestskej rady. Poprosím zástupcu. Dňa 20.4.2017 bolo druhé zasadnutie Mestskej rady, kde sa prerokovali nasledovné programy. Správa o plnení uznesení mestského zastupiteľstva, prevody nehnuteľností. K týmto bodom neboli žiadne pripomienky a odporúčili sa na prerokovanie v mestskom zastupiteľstve. Ďalej sa prerokovali výsledky hospodárenia príspevkovej organizácie technické služby mesta Brezov a pod Bradlom. Odborné stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu mesta, schválenie záverečného účtu mesta, zmena rozpočtu mesta, prvá zmena rozpočtu mesta na rok 2017, dodatok číslo 12 k zmluve o nájme lesných pozemkov a schválenie nominantov na ocenenie ceny mesta za rok 2016. Týmto bodom neboli žiadne pripomienky a boli navrhnuté na prerokovanie do dnešného zastupiteľstva. V bode rôznom primátorka mesta predložila žiadosť zo Slovenského Červeného kríža z Osenice o poskytnutie príspevku darcovi krvi pánovi Miroslavovi Jastrábovi na prevzatie si ocenenia za darcovstvo krvi v Ženeve, s čím mestská rada súhlasila. Ďalej primátorka mesta prečítala list od nemocnice Mijava, v ktorom vedenie nemocnice vyslovilo poďakovanie za poskytnutie finančných prostriedkov, ktoré boli použité na rekonštrukciu detského oddelenia a vybudovanie oddelenia dlhodobo chorých. Uznesením číslo 2/2017 Mestská rada odporúčila predložené materiály prerokovať na zasadnutie Mestského zastupiteľstva. V bode rôznom primátorka informovala o programe na 3. a 6. mája k výročiu pietnej spomienky generála Milana Rastislava Štefánika na Bradle. Inžinier Ivan Vzdúšek spomenul, že by sa malo rozhodnúť o forme realizácie verejného osvetlenia. Potom o plánovanom stretnutí so štátnou tajomničkou. A o aktivite a plánovanom stretnutí so štátnou tajomničkou Ministerstva školstva Slovenskej republiky ohľadom objektu bývalej
školy stredného odborného učilišťa na Brezovej pod Bradlom. Zaujímal sa, či sa na vyhlásenú súťaž na odkúpenie objektu bývalej základnej škole na Piešťanskej ulici prihlásili nejakí záujemcovia. Mestská rada odporúčila vedeniu mesta, aby sa kontaktovalo s okolitými obcami, ktorých zariadeniach pre starších občanov prevádzkujú a preverili podmienky zariadenia a prevádzkovania takéhoto penziónu. Prednostka úradu informovala o doručenom oznámení pani Alžbety Fedorovej o vzdaní sa funkcie členstva v Komisii pre cestovný ruch, kultúru a miestne tradície. Bolo by vhodné oživiť aj Komisiu pre ochranu verejného poriadku, ktorá je nefunkčná. Informovala aj o liste pána Zdena Jastrába, v ktorom žiada, aby mesto nedalo súhlas na uskutočnenie hudobných produkcií zariadení pána Greguša a narušenie nočného kľudu. Spomenula, že je pripravené všeobecné záväzne nariadenie o prevádzkovom čase v zariadeniach v našom meste, avšak je potrebné ho ešte prekonzultovať v komisiách. Na záver bola podaná informácia aj ohľadom vyhlásenia chránenej oblasti Ostriež. Týmto bol program zasadnutia Mestskej rady prerokovaný a odporúčený na prerokovanie do Mestského zastupiteľstva. Dobre. Môžem? Áno. Na vysvetlenie, prečo sme na Mestskej rade sa zase zaoberali osvetlením, keďže na poslednom zastupiteľstve sme hovorili, alebo teda navrhovali alternatívu, aby sme postupne vymieniali osvetlenie na Brezovej a s tým, že by sme tam kalkulovali s čiastkou 50 000 eur. Predpokladal som, že sa to dostane do rozpočtu, keď sme dostali prvú zmenu, nikde som to tam nenašiel zakalkulované, tak som sa na komisii pýtal, prečo to tam nebolo, tak bolo to zdôvodnené, že v prípade, že by sme to takýmto spôsobom súťažili, že by tam boli nejaké komplikácie pri súťaži, aj keď si myslím, že keby sa tam zadali jasné kritériá, že žiadne komplikácie vzniknúť nemôžu. Ďalší argument je, že keby sme to robili etapovite, že za 2-3 roky by boli iné svietidlá, v súčasnosti tiež máme niekoľko druhov svietidiel a zatiaľ sme si to nejakým spôsobom nepovšimli, keď sme chodili po Brezovej. A bol tam zase znesený, na komisii padol návrh, aby sme sa vrátili zase ku koncesii. A keď som sa pýtal na niektoré konkrétne veci, tak mi nevedeli zodpovedať, tak som si potom našiel na internete konkrétnu zmluvu na koncesiu pre objasnenie, však myslím si, že aspoň teda poslanci vedia, že o čo sa jedná, že v prípade koncesie by sme, kto by vyhral túto súťaž, odozdali celé osvetlenie tejto spoločnosti, ktorá by tú súťaž vyhrala. Tí by realizovali výmenu osvetlenia s tým, že každá jedna spoločnosť, keď som vám pozeral na internete, počíta s tým, že by si na to zobrali finančný úver. A čo bolo dosť pre mňa nepriateľné, v mnohých zmluvách je klauzula, že obec zberie na vedomie, že toto zariadenie bude počas tých 10 rokov založené v prospech banky, ktorá by to financovala. Je to v podstate ako ručenie, my zo zákona nemôžeme ručiť tretej osobe, aj keď toto možno by bolo nejak možno na hrane riešené, ale je to predsa 10 rokov je dlhá doba a neviem, čo sa môže udiať. Ďalej, keď som si pozrel do tej zmluvy, ako by sa riešilo ukončenie, v prípade, že by toto zariadenie nejakým spôsobom, alebo teda, že by neplatili energie, nesvietilo by a tak ďalej, tak odstúpiť od zmluvy zo strany obce by bolo možné len pokiaľ prevádzky nebude po sebe nasledujúcich 10 kalendárnych dní s technickým zariadením poskytovaná služba verejného osvetlenia ani len šťastí. Zdôrazňujem, ani len šťastí. To znamená, keď to povieme po slovensky, tak väčšina Brezova by nesvietila, dajme tomu Baranci alebo v doline by svietilo, tak nebolo by porušenie tohto odstavca. V prípade, že by to prekročilo 10 dní podľa ďalších ustanovení tejto koncesionárskej zmluvy, by došlo takzvanému podstatnému porušeniu, ale čo by nezakladalo právny akt odstúpenia od zmluvy. A tam by mesto malo nárok, že by neplatilo celú čiastku, ale by platilo alikvotnú čiastku neposkytovanej služby. To znamená, vychádza to, že by neplatili sme to, čo je náklady na energiu. Podľa tých kalkulácií náklady na energiu, alebo tam sa počíta teda s tou úsporou, by bolo nejakých 15 000 energia a zvyšok by bolo
by boli tie ďalšie záležitosti. To znamená, tá firma, ktorá teoreticky akože bola najlepšia ponuka, ponúkala to za 44 tisíc eur ročne. To znamená, keby sa nesvietilo, tak by sme mali nárok neplatiť, dajme tomu tých 15, 16 alebo 17 tisíc, lebo koľko by sa platilo za energie, ale zbytok by sme platiť museli. V prípade, že by sa dalo odstúpiť od zmluvy, už podľa toho prvého článku, čo som citoval, respektíve, keby išla spoločnosť do konkurzu, tak je tam zase ďalšia klauzula, že mesto musí zaplatiť 70% odstupnej hodnoty. Tá odstupná hodnota sa zase počíta, tá investícia, to je nejakých tých 30 tisíc ročne, čo sa týka investície do výmeny. Nerátalo by sa tam samozrejme tých 15-16 tisíc za energie, ale 30 tisíc krát zbytok, dajme tomu po druhom roku by firma skrachovala, je 30 tisíc krát 8 a 170%, keď si vyrátame, tak by to vyšlo, že by sme museli zaplatiť 170 tisíc do 15 dní. To znamená, že my by sme museli v priebehu tých 10 rokov vždy každým rokom kalkulovať s tým, že teoreticky by došlo k takémuto stavu a museli by sme mať peniaze po ruke. A otázne je, keby teda došlo k tomu, že by to sme museli zaplatiť, otázne je, či by to tá spoločnosť splatila úver, aby to, čo bolo v prospech banky založené, aby odblokovala. Takže pre mňa je táto forma koncesie nepriateľná, už aj z tohto právneho hľadiska, že je to v priebehu 10 rokov, tak človek sa nemôže zaručiť, že tieto rýchlo kvasené firmy aj tých 10 rokov vydržia a budú nám garantovať, že sa to naozaj bude svietiť. Ale na mestskej rade som navrhol, prečo my nespravíme to, čo vlastne, z čoho vychádza táto spoločnosť, alebo tieto spoločnosti. Oni si zoberú úver, vymenia svietidlá a platia z úspory. To znamená, my teraz platíme 35 tisíc za elektriku plus nejaké 3 tisíc za opravy. Čiže môžeme povedať, že zhruba náklady na svietenie každý rok je tých 38 tisíc. Keď sme prešli na koncesiu, by to bol až 44. To znamená, že tých terajších našich 35-38 tisíc by sme rozdelili, že by sme platili elektriku a zbytok by sme platili, keď sme si zobrali úver, aby sme to mohli zrealizovať naraz. Čiže nemusíme to postupne, keď sa obávame toho, že za 2-3 roky by už takéto svietidlá sa nevyrábali, môžeme to spraviť tak, ako to robia tieto spoločnosti, ktoré takýmto spôsobom ponúkajú obciam. My sme sa možno dali oblbnúť tým, že jediný argument, prečo ísť s koncesiou, že sa nezvyšuje úverová zaťaženosť mesta, ale keď si pozriete správu za ten záverečný účet, tak je tam nejakých 33%, alebo okolo 33%. Zo zákona môže byť maximálne 60%. V tomto roku splatíme nejakých 100 tisíc. Keby sme to riešili úverom, dá sa dohodnúť splátka, odklad splátky, že by sa začalo platiť treba až v budúcom roku, keď sme to v tomto roku zrealizovali. Čiže inak povedané, my by sme lež začneme platiť úver, by sme sa dostali, čo sa týka úverovej zaťaženosti, zhruba na úroveň tohto roku. Čiže v žiadnom prípade by sa neprekročilo 40%, ale čo je dôležité, vlastne ani hotové peniaze by sme v podstate nepotrebovali žiadne, pretože my teraz, keď platíme 38, ale platíme len elektrárňam za svietenie. Takto by sme platili, vychádzam z tých údajov, ktoré vlastne boli prezentované, že aká úspora sa dá dosiahnuť. Keď sme platili 15, 16 alebo 17 tisíc, to už by záležalo od skutočnosti, ako by vychádzalo, tak ešte stále tam máme priestor na to, aby sme mohli splácať úver. Čiže preto som na rade povedal, aby sme to už konečne nejakým spôsobom uzavreli, keď sú takéto obavy, teda, že by sme mali iné svietidlá a dá sa to spraviť a ešte sa mi to viacej pozdáva takýmto spôsobom, keď sme to teda fakt naozaj robili etapovite. A jediná otázka je teda, a v bankách nie je problém, keď nie sú peniaze, tak a respektíve banky sú na to, aby sa využívali na takéto veci a dôležité je, že by to nebolo na úkor ničoho. Keď teraz nám nevadí, že platíme 38 tisíc za svietenie, tak keby sme platili možno o pár tisíc viacej, neviem, to už by musel niekto vykalkulovať presne, záležalo by, za koľko by sa to
by sa to zrealizovalo. Samozrejme, buď to bude realizovať nejaká iná firma, alebo zase sa to dá spraviť tak, že si zabezpečíme samostatné svietidla, samostatné výložníky a zabezpečíme si niekoho, kto by to odborne spôsobil a osoba, čo by to túto výmenu spravil. Dá sa to aj takýmto spôsobom, ale určite by to vyšlo výhodnejšie, ako keby sa to robilo cez inú firmu, ale tak či tak je to jedno z riešení, aby sme to, tie svietidla mali možnosť v priebehu jedného roka. Keď to rozbehneme, tak si myslím, že sa to dá aj do konca roka zrealizovať. Lebo najväčšia spotreba je vlastne už, keď končí letné obdobie. Ale toto by sa týkalo iba výmeny staré za nové. Výmena staré za nové a potom bez doplňania. My môžeme použiť aj alternatívu. Môžeme použiť aj alternatívu, čo by sa stalo, zase by musel niekto prepočítať, keby sa aj doplnili. Lebo keď by bolo kus za kus, je to nejakých 530, 550, 520, niečo cez 500 svietidiel. A keby to bolo aj s doplnením, tak je to ďalších, myslím, 200. Ano, 740. Tak nejak. A ešte keď som si pozeral aj, čo sa týka tých koncesí, konkrétne tá firma, čo nám ponúkala, tak tam to vyšlo na jedno svietidlo 850 a v iné svietidla, iné spoločnosti, čo ponúkali, to vyšlo na jedno svietidlo 550 eur a pritom to boli ešte značkové svietidla. Takže ani v tomto smere by to nebolo po tejto stránke výhodné. Ale v žiadnom prípade neuvažujme nad koncesiou a poriešme to takýmto spôsobom. Len papierovo sa nám zvýši úverová zaťaženosť, ale finančne je to v podstate to isté. Dobre, ďakujem, nech sa páči. No ja by som sa chcel, zaujal ma tam tiež tá správa z Mestskej rady. Tá veta, ktorá tam pani primátorka ozrejmila, využitie skládky hore na tom spornom našom Válkech jarku. Takže mne z toho vychádza, že už tam nebude kompostárne, lebo povedal, že tam bude drobný drevený odpad a biologicky zložiteľný odpad. Doposiaľ sme vyprávali, že tam bude kompostáren. A teraz sa chcem spýtať, ten drobný drevený odpad, to je čo myslené, ako dlho bude triediť, alebo ako, to by som chcel vedieť, dlho, jak je to myslené, aký drobný drevený odpad. Služby, to znamená pri zbere biologicky rozložiteľného odpadu od rodinných domov už zvlášť rozdeľujú trávu, drobné halusky a väčšie haluze. Väčšie haluze uskladňujeme na družstve a tieto menšie haluze, ktoré sú rýchlo rozložiteľné a trávu ukladáme na dočasnú skladku biologického odpadu. Aby sme tú skladku nezaťažovali príliš nejakými hrubými kmeňmi, čo by dlho trvala rozložiteľnosť. Ja len by som ešte teda doplnila, že neviem, z čoho vzniklo to slovo kompostáren, lebo nebavili sme sa o kompostárni, ani to nebolo uvedené. Pozrite si Brezovské vysielanie, dlho sme tam vyprávali o kompostárni, dneska som to 5 ráni podral kolo dokola, furt tam je kompostárne spomínané. Ale to asi pán Duriš, akože navrhol, že kompostáreň, ale kompostáreň, vybudovanie kompostárne má úplne iné parametre. A v minulosti bola na Myjave vybudovaná kompostáreň. Ja viem, že teda malo do nej vstúpiť aj mesto Brezová, bolo to ešte za prechádzajúcej primátorky, potom z toho zišlo a bolo to budované z eurofondov, aspoň teda takú mám informáciu, že my tam môžeme pristúpiť až po 5 rokoch udržateľnosti, pokiaľ, dobre hovorím, pani inžinierka, opravte ma, že teda potom vlastne by nemalo zmysel, aby sme my na Brezovej budovali ďalšiu kompostáreň, že teda toto by sme mohli voziť na tú Myjavu. Nech sa páči. Môžem vstúpiť do toho, možnože jedným z bodov, ktorý sa chcem vyjadriť, to je hovorím dosť hlasno, ale to je jedným z bodov, ktorý sa chcem vyjadriť. Teraz sa bavíme o tomto, čiže ja som... O kompostárni, áno. Kompostáreň, keď sa robil územný plán mesta Brezova a schvaľoval sa v rámci pripomienkového konania dotknutými orgánmi štátnej správy plus verejnosťou, tak mala byť pôvodne kompostáreň umiestnená pri objekte čističky odpadových vôd. Nakoľko je to záplavové územie, inundačné územie, tak bola zmena
A tá zmena bola v tom, že nemôže to byť v tomto území záplavovom, ale musí sa nájsť lokalita, kde k záplavám nedochádza, kde nemôžu byť ohrozená kvalita povrchových ani podzemných vôd. Tak bola v rámci schvaľovania územného plánu navrhnutá lokalita hore na letisku. Zrovna na tom pozemku toho pána Jána Janca. No a vlastne myslím si, že ten územný plán bol schválený alebo tie zmeny a doplnky v roku 2005, alebo no neskorej, asi neskorej. Ale už v roku 2005 sa o tej kompostárni asi hovorilo v prvom územnom pláne a potom sa ďalšia lokalita v rámci tých zmien a doplnkov schválila na letisku. No a doteraz sa vlastne v tejto oblasti nič neurobilo. A neviem, že či je pre mesto výhodné, ekonomicky výhodné, prevážať drevnú hmotu z Brezovej, z jednotlivých ulic, lokalít na Myjavu. A či vôbec máte to rozjednané s mestom Myjava, že naozaj vás zoberú, teda zoberú mesto Brezová, aby sa tam mohol odpad kompostovať. Či není výhodnejší ekonomicky pre mesto Brezová, aby si zriadilo jednoduchú kompostáreň, keď na jednoduchú kompostáreň je to technologické zariadenie, ktoré musí byť oplotené a teda potrebuje nejaké veci mať splnené z hľadiska legislatívy, čo sa týka, ja neviem, stavebného povolenia, lebo to je zariadenie a vlastne všetky súčasti plus technológia, technické vybavenie, ktorým sa bude kompost prekopávať, respektíve zakrývať, fóliovať a atď. Nie je to výhodnejšie naozaj, aby to mesto Brezová tú kompostáreň malo tak, ako ju malo schválené v územnom pláne mesta Brezová. Pani inžinierka, ale pokiaľ ma pamäť neklame, my sme nehovorili o kompostárni, o budovaní kompostárni, my sme hovorili o mieste práve, že na dočasné uskladnenie BRO. Pani primátorka, ja som si to pozerala v územnom pláne mesta a tam som to videla, aj presne pozemok, na ktorom mala byť tá kompostáreň umiestnená. Áno, my sme aj oslovili pána Janca, ale teda bohužiaľ sme sa nedohodli, že teda nepredá. Nech sa páči. Ja by som ešte chcel... môžem ešte prosím vás dokončiť. Dobre, oslovili ste ho, ale v rámci verejného pripomienkovania sa mal právo sa k tomu vyjadriť. To znamená, že keď sa k tomu nevyjadril, súhlasí, že na jeho pozemku môže byť umiestnená kompostáreň, že ju mesto môže odkúpiť. Nie? Veď to by sa nikde nič nespravilo. Na čo sa potom schvaľuje taký územný plán mesta, keď mesto v tom neurobí to, čo by urobiť malo a vlastne mu to vysvetliť patričným spôsobom. Áno, mali ste možnosť sa vyjadriť vtedy a vtedy. Nevyjadrili ste sa, súhlasíte. My od vás chceme tento pozemok odkúpiť, aj taký nevyužitý v konečnom dôsledku. Je tam pár nefunkčných panelov. Ja si myslím, že mesto v tom konalo veľmi málo, pokiaľ sa týka odkúpenie pozemku. Ja keď sa pozriem na územné plány mesta Myjavy, mesto Myjava schváluje územný plán, ktorý aj naplňa. Takisto je tam schválený územný plán na pozemko, ktoré sú vo vlastníctve súkromných osôb. Ale mesto Myjava dokáže komunikovať s tými osobami a jednoducho tie pozemky od nich vykúpi a môže sa tam realizovať výstavba, či je to priemyselný park, či sú to obchodné domy a ďalšie veci. A na Brezovej to nejde. Na čo schválime územné plány, ktoré sú veľmi drahé pre mesto vypracovať? To je z mojej strany k tomu všetko. Podľa mňa kompostárne je ekonomicky výhodná pre prevádzku mesta. Sme oslovili širokú verejnosť, bohužiaľ na verejnom prerokovaní bolo 11 občanov. Ja by som chcel len potvrdiť, že... Ale bolo to vyvesené. Ja by som chcel len potvrdiť, čo pán inžinierka Milčíková hovorí, že v minulom, že v minulom volebnom období, si to pamätám, že bolo navrhnutá táto lokalita dole pri čističke. Spracovával to pán Ciran Jaroslav a poznám aj to stanovisko okresného úradu životného prostredia, že kvalifikovalo túto lokalitu ako záplavová oblasť, kde nie je možné realizovať. Ale zo strany mesta takáto požiadavka, alebo proste sa o tom rokovalo, ale nie v tomto volebnom období, v minulom. Ty si bola primátorka. No, lebo v podstate to sme našli ako jediný pozemok, ktorý by bol vyhovujúci a bol náš. To je v poriadku, ale že rozhodujúce je to, že je to záplavová oblasť, proste ten pozemok není vhodný na to. A v tejto súvislosti, čo sa týka nejakého toho územného plánu, zase je to ten problém, o ktorom sa tu bavíme, alebo spomíname, alebo je to aj nervozita z toho dôvodu, že mesto nemá
nevlastní pozemky, na ktorých by mesto není majiteľom pozemkov, alebo mesto nevlastní pozemky takého charakteru, na ktorým by sa mohli robiť akékoľvek investície. To je v podstate všetko, čo som chcel k tomuto povedať. A ešte možno, že bola tu tendencia, že urobiť štúdiu takú, hen takú, takúto, ale nie na vlastnom, my nemáme pozemky, na ktoré by sme tú štúdiu mohli realizovať. A vo všetkých mestách a všade, logicky, to robia tak, že najprv mesto vykúpi pozemky, alebo má pozemky, a na týchto pozemkoch dá robiť a štúdie, po prípade územný plán zmenu a týchto vecí, za ktoré sa neplatí. Za každú štúdiu mesto platí aj za zmenu územného plánu. Proste to sú vyhodené peniaze, ktoré v minulosti na Brezove sa diali. Dúfam, že už sa nebudú. Ďakujem. Ja sa k tomu ešte pridám. K tomuto sa pridám teda k Dušanovi, že naozaj na čo sme robili ten územný plán a navrhovali sme tam hore tú skládku, keď sme teda vedeli, že to nie je naše pozemky. A druhá vec, pani hovorila, že tam teda sú tam, ja čo som si zisťoval, tak sú tam hore aj viacerí vlastníci pozemkov. Príklad to, čo som sa s pani Svatíkovou, teda rodenú čiernu, debatil na Mijavskej ulici, že teda dole pri škole, že ju nikto neoslovil a tiež je vlastníkom tam toho pozemku. Takže nejde mi do hlavy, keď tu bolo predtým hovorili na minulom zasadnutí, že ste oslovovali a vy ste oslovili jedného pána, ktorý vám nepovedal zásadne, že nie. On len povedal, že momentálne to vlastní družstvo a že on jemu to zatiaľ nevadí, on s tým nepotrebuje rozhodovať. Takže ja si myslím, jak som to už tam minule opakoval, keby sa s tým riadne rokovalo, alebo aj s tými viacerými, čo tam sú tí členovia, alebo tí spoločníci toho, takže myslím, že by sa dalo s ním rokovať o tom. Ja len toľko. Dobre, môžeme dať hlasovať o... O činnosti a berie na vedomie. Kto je za? Dávam hlasovať, kto je za. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Konštatujem, že uznesenie číslo 48 bolo schválené počtom 9 poslancov. Môžeme prejsť na prevody nehnuteľnosti. Nech sa páči. Návrhy prevodov nehnuteľnosti Mestské zastupiteľstvo 26.4.2017. Ako prvý návrh je žiadosť Jana Noska o súhlas s predajom nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta, pozemok o výmere 995 m štvorcových a o kúpu nehnuteľnosti do vlastníctva mesta. Je to pozemok pána Nosku o výmere 2326 m štvorcových. Tieto pozemky a táto žiadosť bola prerokovaná už niekoľkokrát na zastupiteľstve. Na poslednom zastupiteľstve bol odsúhlasený predbežný súhlas s prevodom týchto pozemkov s tým, že pán Nosko si dá spraviť geometrický plán na túto predmetnú parcelu, ktorá mala približne 50 m štvorcových, geometrický plán dodal, preto sa teraz predkladá tento návrh už ako konečný k prevodu nehnuteľnosti. Jedná sa o zámenu, teda o predaj, o pánovi Noskovi pozemky. Toto je pozemok, ktorý pán Nosko ponúka mestu. A kde nám to skočilo? A toto sú prakticky pozemky, ktoré žiada pán Nosko z mesta. K týmto pozemkom sme sa vyjadrovali, teda ste sa vyjadrovali už niekoľkokrát, takže toto je prevod číslo 1. Môžem tomu uzneseniu? Ja by som navrhoval, že aby sme toto uznesenie prerobili na dvakrát. Jedno kúpa pána Nosku a jedno, čo kúpi mesto, lebo prakticky sú tam zhrnuté dve veci do jedného uznesenia, tak by som chcel, aby to bolo pod dvojitým uznesením. Rozdeliť uznesenie. Áno, tak. Na schválenie potrebujeme trojpätinovú väčšinu všetkých poslancov, to znamená 7 hlasov. Ja len, ak môžem sa k tomu ešte vyjadriť, ak to rozdelíme.
Ja by som dala hlasovať rôzne, rôzne, aby sa poslanci tak sa potom mení úplne ten návrh toho pána Nosku. Teda ak to dobre rozumiem tomu, čo chcete spraviť, lebo na základe toho, že sa jemu predajú tie pozemky, tak on necháva tú cenu, akú necháva za ten svoj pozemok. Keď to rozdelíme, tak nerozumiem tomu. Tuto je to presne rozdelené, že je to v bodoch 1, ja teda na to, že, Ačko, Bčko a Cčko, pri, ono to súvisí. Pri tejto možnosti v podstate je tam vysporiadanie toho pozemku, ktorý tam teda užívame, takisto my pod tou skládkou stavebnej súte, takže... Tam, kde je stavebná súť, to bolo vysporiadanie, to sa kúpilo v roku 2005, nie? Od Galvaniky. Čo tam chceme ešte teda vysporiadávať ďalej? To sa kúpilo v Ja poprosím po jedno. Tuto niekde bolo napísané 2005, to bolo kúpené. Pod jamou musia byť vysporiadané, lebo katastr nám to zapísal a oni boli vlastníkom, čiže tam... Ja by som poprosila, aby... Už sme to hovorili aj na predchádzajúcich zastupiteľstva. Ten sklad, ktorú sme kupovali v roku 2005 od Galvaniky, je prakticky táto parcela. Lenže tá parcela zachádza takto celá a táto časť vysporiadaná nebola, lebo ju nevlastnila Galvanika, aj keď ju aj Galvanika v tej dobe užívala a bola vo vlastnosti pána Nosku. Toto sa táto časť nevysporiadala. A táto časť zasahuje prakticky skládka, je v celosti toto celé je skládka. A tá časť nebola ani odkúpená? A tá časť nebola ani odkúpená. Tak. Lebo to, čo sme odkúpili, to bolo vysporiadané, ale toto nie je. To, čo sme odkúpili, že parcela 4.08.01 bola vysporiadaná a bola odkúpená. Tak. Zvyšok sme nemali vysporiadaný a keď si to pozrieme takto, tak je to presne vidieť, že časť tých panelov, áno, a časť tento pozemok, prakticky tento prienik je z parcely pána Nosku. Ja viem, ja som tam bol, ja to všetko viem. To ja beriem. Takže toto je. Ja len to chcem rozdeliť, to uznesenie. Ja dávam hlasovať o poslaneckom návrhu. To je za poslanecký návrh, aby sa jedno uznesenie rozdelilo na dve uznesenia. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa. Dobre, konštatujem, že tento návrh nebol odsúhlasený. Za boli traja. 3-3-3. Tako? 3-3, áno, tak, dobre. Áno, nás sa to schválilo, tak nech to tak ostane, to je. Kúr sa vracáme k takýmto vecám. Ale predtým to nebolo takto. Predtým bolo sa vyprával o výmene, teraz už to je odpredaj. Nie, ja poprosím po jednom, aby sme sa vyjadrovali, vždy to bolo predaj a kúpa, vždy. Dobre, môžeme dať hlasovať o uznesení číslo 49. Pána Nosku, bytom Partizánska ulica. A tým pánom akože schvaľuje skutočno, že ide o prípad hodný osobného riaditeľa a ostatné sme už vedeli, že čo môžeme dať, nemusím to čítať všetko, áno. Áno, takže môžeme dať hlasovať, kto je za. Kto je proti? Zdržal sa? Ty si vôbec nehlasoval? Sme upozorňovali, že vyjadrenie nehlasovať, že sú tri možnosti, kde sa vyjadruješ. Už keď si poslanci niektorí sa tiež nehlasovali. Dobre, ale upozornili. Nie, nie, vôbec to... Nechceme to riešiť, dobre. Konštatujem, že... Za 7, super. Uznesenie... Konštatujem, že uznesenie číslo 49 bolo schválené počtom 7 poslancov. Poprosím, dobre. Dobre, ďalšia žiadosť.
ďalšia žiadosť je teda spoluvlastníckého podielu pozemku prísluchajúceho v nevytrhovom priestoru číslo 2 garáže v bytovom dome schopnosti číslo 4-1. Je to prakticky pozemok, časť pozemku pod garážou. Mestské zástupstvo prerokovalo žiadosť Milana Mikulku a manželky Zdenky Mikulkovej. Kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Konštatujem, že uznesenie číslo 50 bolo schválené počtom 9 poslancov. Prevod číslo 3. Prevod číslo 3 je žiadosť pani Kvetoslavy Škápikovej a Matúša Škápika o súhlas s prevodom kúpou pozemku vo vlastníctve mesta, parcela CKN 1610 o výmere 336 metrov štvorcových. Je to parcela, ktorú oni dlhodobo užívajú aj súčasťou ich záhrady. Jedná sa o túto parcelu na Štúrovej ulici. Tá parcela je súčasťou ich oplotenej už záhrady. O tomto prevode. Prerokovalo žiadosť Petoslavy Škapikovej. A to je za? Dávam hlasovať. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Konštatujem, že uznesenie číslo 51 bolo schválené počtom 9 poslancov. A prevod číslo 4. Prevod číslo 4 je žiadosť obyvateľov o vysporiadanie pozemkov pod miestnou komunikáciou v lokalite Žriedlová dolina. Jedná sa o komunikáciu, pri ktorej máme už spravený aj geometrický plán. Fotograficky je to následne to. Takto to vyzerá. Je to začiatok Žriedlovej doliny. Je to taká prístupová cesta, vlastne vzadu sú ďalšie chalupy, takže časť toho pozemku je tam naša, aby to bolo vlastne celé ako komunikácia. Dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Konštatujem, že uznesenie číslo 52 bolo schválené počtom 9 poslancov. Dobre, ďakujem. Prevody sme týmto vyčerpali. Siedmy bod je výsledky hospodárenia a príspevkovej organizácie technické služby mesta Brezová pod Bradlom za rok 2016. Materiál ste dostali v písomnej podobe. Poprosím stanovisko ekonomickej komisie. Na komisii bol materiál prejednaný, nemali sme pripomienky, takže doporučujeme schváliť. Chce sa niekto niečo spýtať k tomuto bodu programu? Ak nie, dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Konštatujem, že uznesenie číslo 53 bolo schválené počtom 9 poslancov. Bod číslo 8. Odborné stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu mesta. Nech sa páči. V zmysle zákona o obecnom zriadení je hlavný kontrolór povinný predložiť odborné stanovisko k záverečnému účtu. Záverečný účet prešiel kontrolou nezávislej auditorky inžinierky Terezie Urbanovej. Materiál, ktorý ste dostali v písomnej forme, hovorí okrem dôvodovej správy o všetkých východiskách a súlade prerokovaného materiálu so zákonom. Materiál, ktorý bol ktorý bol vypracovaný, máte možnosť si pozrieť v písomnej forme, lebo bol vám zaslaný. A ako hlavný kontrolór konštatujem, že je to s ustanovením paragrafu 16 odstek 10 písmeno A zákona 583 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov a odporúčam mestskému zastupiteľstvu Brezovej pod Bradlom uzatvoriť návrh záverečného účtu mesta Brezová pod Bradlom za rok 2016 výrokom celoročné hospodárenie schvaľujeme bez výhrad. Chváliť uznesenie číslo 54. Mestské zástupstvo prerokovalo odborné stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu mesta Brezová pod Bradlom za rok 2016 a berie na vedomie. Kto je za? Zdržal
zdržal sa niekto? Je niekto proti? Konštatujem, že uznesenie číslo 54 bolo schválené počtom 9 poslancov. 9. bod, schválenie záverečného účtu mesta za rok 2016. Poprosím stanovisko ekonomickej komisie. Komisia doporučuje záverečný účet schváliť tak, ako bolo predložené. Dobre, môžeme dať. Mestské zastupiteľstvo prerokovalo záverečný účet mesta Brezova pod Bradlom za rok 2016. Berie na vedomie a schváluje, kto je za. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Konštatujem, že uznesenie číslo 55 bolo schválené počtom 9 poslancov. 10. bod programu je prvá zmena rozpočtu mesta na rok 2017. Poprosím stanovisko ekonomickej komisie. V tejto zmene sú vlastne zapracované zmeny, čo sa týka príjmov, čo sú pozitívne čísla, a sú tam samozrejme zapracované tie kapitálové výdaje, ktoré sme schvaľovali v rámci investícií, a nebolo tam už to spomenuté osvetlenie, o ktorom som hovoril, kde som navrhoval, aby sme to takýmto spôsobom riešili, a už potom by sme sa rozhodli, že koľko by išlo, lebo je tam ešte rezerva, čo sa týka finančných prostriedkov, tam máme výsledok hospodárenia, keď si všimnete nejakých 176 918, presne, teraz sa tam vidím na tabuli. Takže a pred touto prvou zmenou bol ten výsledok 79 tisíc, takže je tam priestor na to, aby sme potom sa vedeli rozhodnúť, že keď bude vysúťažené toto osvetlenie, že koľko by išlo z týchto prostriedkov, koľko by išiel úver, a je tam rôzna kombinácia, len potrebujeme vedieť, že čo by nás to stálo, aj keď teda predpokladáme, že asi podľa tých doterajších skúseností, aj podľa toho, čo pán riaditeľ niektoré veci predložil, že asi koľko by to malo obnášať, a ostatné veci sú tam zakomponované, takže komisia doporučuje schváliť. Dobre, ďakujem. Tak môžeme dať hlasovať o tomto uznesení číslo 56. Návrh prvej zmeny rozpočtu mesta Brezova pod Bradlom za rok 2017 berie na vedomie a schváluje. Dávam hlasovať, kto je za. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ako? Pardon? Zabudli sme na kontrolu. Nič, pardon, sme schválili. Dajú stanovisko. Konštatujem, že uznesenie číslo 56 bolo prijaté počtom 9 poslancov. 11. bod, dodatok číslo 12 k zmluve o nájme lesných pozemkov, číslo 146 z roku 2007. Toto sme riešili už na zastupiteľstve minulý rok. Potom sme to odložili. Má niekto nejakú pripomienku k tomuto bodu? Takže, chce sa niekto niečo opýtať, môžeme dať hlasovať. Zastupiteľstvo prerokovalo návrh dodatku číslo 12 zmluve o nájme lesných pozemkov a berie na vedomie. Dávam hlasovať, kto je za. Zdržal sa niekto, je niekto proti. Konštatujem, že uznesenie číslo 57 bolo prijaté počtom 9 poslancov. 12. bod, schválenie nominantov na ocenenie cena mesta za rok 2016. V podstate máte v tom materiáli vyjadrenie komisie, alebo teda aj návrhy komisie školstva, poslanca pána Jančieho, komisia pre cestovný ruch. Rada doporučila v podstate všetkých týchto nominantov schváliť s tým, že pán Tesáš by mal čestné občianstvo, ale urobilo by sa to vlastne pri udeľovaní tých cien všetko akože že spoločne. Takže môžeme dať, alebo teda má niekto nejakú pripomienku k tomuto, alebo nejaké doplnenie? Dobre, môžeme dať hlasovať. Mestské zastupiteľstvo prerokovalo návrh nominantov na udelenie ceny mesta za rok 2016. Kto je za ten návrh? Držal sa niekto? Je niekto proti? Konštatujem, že uznesenie číslo 58 bolo schválené počtom 9 prítomných. V bode rôzne máme žiadosť Slovenského Červeného kríža.
na pána Jastraba, ktorý by si mal teda ísť do Ženevy prevziať zlatú plaketu Jánskeho. Dávam hlasovať, alebo teda má niekto nejakú pripomienku, môžem dať hlasovať o tomto uznesení. Minulosti sme to riešili formou dotácie, že vlastne bude vyžiadaná dotácia na neho, mestský úrad to schválí a potom oni to vyúčtujú. Je to v sume 250 eur. Čo si myslím, že dobre, môžeme dať hlasovať o tomto návrhu. Mestské zástupstvo prerokovalo žiadosť Slovenského Červeného kríža a to je za takto. Dobre, kto je? Potrebujeme 3/5 väčšinu. Všetkých 7. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Dobre, konštatujem, že uznesenie číslo 59 bolo prijaté počtom 9 poslancov. Máme tu, nie je tu pán poslanec Ďuríš, poslanecký návrh zmluvy, ktoré uzatvára mesto Brezová nie len s právnickými, ale aj s fyzickými osobami, týkajúce sa vybudovania rôznych objektov ciest, hoci aj v menšom meradle, ako i prenajmu priestorov slúžiacich na istú činnosť. Doporučujem, aby bola poskytovaná poslancom, ktorí majú o to záujem ešte pred podpísaním zmluvy, zamedzi sa tým chybám v zmluvách, ktoré v konečnom dôsledku poškodzujú záujem mesta, i keď nie je nikto z nás poslancov s právnym vzdelaním. Preštudovaním zmluvy môžeme zabrániť nedostatkom v zmluvách, ktoré ich tvorca opomenul, či úmyselne alebo neúmyselne. Posledný prípad, ktorý som si všimol, zdôvodnenie, je kúpna zmluva a zmluva o zriadení predkupného práva číslo 16 z roku 2016. V odôvodnení prípadu osobitného zreteľa na zasadnutí mestského zastupiteľstva sa uvádza okrem iného, že nadobudatelia plánujú vybudovať na kúpenom pozemku detské ihrisko, workoutové ihrisko, multifunkčné ihrisko a oddychový park, ktoré budú verejne prístupné občanom a budú ho môcť využívať aj deti zo základnej školy. Avšak v zmluve sa uvádza iba, že vybudujú detské ihrisko, aj to nie je špecifikované ako veľké. Zostáva len dúfať, že manželia Šarudyovi splnia uvádzaný sľub. Zmluvou sú však nie sú k tomu zaviazaní. Myslím si, že tuto treba rozlišovať, lebo sú teda kompetencie moje a kompetencie zastupiteľstva. Takže ja nemám s tým problém, pokiaľ sa teda bude jednať o zmluvy, ktoré teda schvaľuje zastupiteľstvo, tak neviem, ako technicky by sa to teda dalo riešiť aj s tými ostatnými. Ešte je tu pripomienka ku konkrétnemu bodu. Ešte dáme slovo pani Šarudyovej, lebo jej sa to týka, no. Mikrofón. Pokiaľ si dobre pamätám a pokiaľ som si pozerala aj uznesenie mestského zastupiteľstva, keď sa prejednával predaj nášho pozemku, pán Ďuríš sa zdržal. V mojom ponímaní to znamená, že nechce vyjadriť svoj názor. S odstupom času zase svoj názor vyjadruje. Už na minulom som vám povedala aj pred pánom Ďurišom, že nebaví ma stále riešiť a počúvať, čo mi v doline kto rozpráva, aký názor je pána Ďuriša a jeho sústavné útoky na nás s manželom. Neviem, či si predstavoval, že zmluvu podpíšeme na konci roku 2016 a v januári v zime, to je jedno, postavíme okamžite workoutové ihrisko, detské ihrisko, aj ten oddychový park. Bohužiaľ, bola zima, zem bola zamrznutá, nedalo sa kopať. Čo ma poznáte, dobre viete, že to detské ihrisko tam chceme vybudovať. Workoutové ihrisko mám rozjednané so spoločnosťou Belašport v Senici, takže dávam vám svoje slovo, že svoj sľub dodržíme. Len dúfam, že už pán Ďuriš prestane s týmito útokmi na nás a v podstate aj na viacerých ľudí tam v jeho okolí. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som chcela povedať, že odôvodnenie prípadu hlavného osobitného zreteľa bolo citované detské ihrisko, ktoré je aj v zmluve
v zmluve je to zapracované. A to, čo bolo v dôvodovej správe, tak dôvodová správa bola rozšírenejšia, tam sa citovalo viacero tých vecí, ale veď pani Šarudyová vám to odprezentovala, jej podnikateľský zámer, viete, čo nám ponúkala, čo tam chce vybudovať, takže to, čo je v uznesení, je zapracované aj v zmluve a nevidím tam chybu. Ja by som k tomu povedal len jednu takú zásadnú vetu, že momentálne v tomto prípade som presvedčený, že tu ide o osobné nejaké problémy týchto zúčastnených. A že čo sa týka uznesenia, že každé uznesenie, ktoré sa predkladá na mestskom zastupiteľstve, sa predkladá v polohe návrh uznesenia. To znamená, že keď sa tu bavíme o nejakej osobnej zodpovednosti, ktorú pán Ďuriš prezentoval aj na komisii, takže každý z poslancov, ktorý tu sedí, je tu predložený návrh uznesení. To znamená, že v rámci toho návrhu uznesenia sa môže každý poslanec, ktorý tu sedí, pokiaľ, jak on tvrdí, že cíti tú osobnú zodpovednosť, tak môže do toho uznesenia veci doplniť alebo odtiaľ ich vybrať. Čo sa často stáva aj na týchto zastupiteľstvách, aj rôznych iných uzneseniach. Ale že to uznesenie, ktoré je tu predkladané, že vždy je predkladané ako návrh uznesenia. Čiže je tu priestor tam aj v tomto... No, to znamená, že keď sa jedná len o to ihrisko, že v tej zmluve alebo obviňuje, alebo hľadajú sa tu konkrétne dôvody v tomto prípade, že nejaký zamestnanec mestského úradu alebo nejaký iným spôsobom sa nedostalo celé znenie tej žiadosti, tak v zmluve to je. Takže ja hovorím, že každý tu má, pokiaľ sa tu hovorí o nejakej osobnej zodpovednosti, aj pán Ďuriš vtedy nereagoval a uznesenie sa prijalo tak, ako sa prijalo. Sme odhlasovali úplne všetci. Otázka je, že či poslanci trvajú na tom, že chcú mať k dispozícii tie zmluvy a akým technickým krokom by sa to realizovalo. Tie zmluvy, ktoré schvaľuje primátorka, nespadajú do kompetencie zastupiteľstva. Z toho dôvodu nevidím dôvod, prečo by ich mala primátorka posielať. To by znamenalo, že primátorka ide podpísať zmluvu na prenájom denného centra a v tom momente by mala ovolať 11 poslancov a pýtať sa, či to chcete. Zmluvy, ktoré však schvaľuje mestské zastupiteľstvo, ak je treba, tak nie je problém tie, ako môžu byť k nahliadnutiu pred podpísaním. Tam sa to dá technicky zrealizovať. To ide hlavne o kúpa, predaj pozemkov, keď sú napríklad stavebné práce, verejné obstarávanie, súťaž. Tak tam už vlastne je v podmienkach tá zmluva, čiže je k dispozícii. Až sa môžem vyjadriť, keď si prečítame len to uznesenie, osobne v tom nevidím problém, prečo, pokiaľ teda je iniciatíva a nie je tam vyslovená povinnosť mesta predkladať. Pozor, je to na požiadanie. Pokiaľ požiada, ja keby som bol teda na tvojom mieste, tak nemám v tom problém, aby si to hoci ktorý poslanec popredu pozrel. A niekedy to môže byť aj plus, neberme to teraz, že tam to bolo zdôvodnené nejakým konkrétnym prípadom, od toho sa odosobníme, ale berme to, že teda ako všeobecnú požiadavku. Ja v tom osobne nevidím problém, že pokiaľ teda by sme toto aj takto prijali a tým pádom sa vyhneme zbytočným možno do budúcna. Čiže nie, povinnosť predkladať akúkoľvek, ale keď požiada, kto požiada, tak aby tam jednoducho bola tá ústretovosť. Asi, ja to tak chápem. Nevidím v tomto vôbec problém, ale vieš, také akože bežné zmluvy, tak ako povedal kontrolór, to denné centrum seniorov sa prenajíma, Národný dom, to sú bežné štandardné zmluvy, krátkodobé nájmy, tak... No, jemu skôr išlo o toto, že tomu uznesení niečomu býva, takže, jak to už Ivan povedal, ja myslím, že to není problém. Keď si to niekto bude vyžiadať, nie je to problém. Nie. Neviem, či je potrebné na to uznesenie a akú právnu silu má, že berie na vedomie, vieš? Tak to už ja tam problém nevidím, žiadno. Nie, čak ja nemám s tým problém to predložiť. Môže byť schválený, len akože nie je to vymáhateľné. Jasné. Preto sme to dali, že prerokovalo a berie na vedomie. Berieme na vedomie. Tak. Dobre, takže môžeme... Prerokovalo poslanecký návrh pána Jozefa Ďuriša a berie na vedomie. Dobre, dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Konštatujem, že uznesenie číslo 60 bolo prijaté
počtom 8 poslancov. Dobre. Ja ešte v bode rôznom zajtra máme stretnutie so zástupcami Slovenského vodohospodárskeho podniku. Príde aj teda pán riaditeľ, aj technický námestník, projektant a ešte jedna pani, čiže dohodli sme sa, bude to v kinosále, najprv oni teda odprezentujú a potom prípadne, ak by bola požiadavka aj zo strany občanov ísť sa pozrieť na tvár miesta, tak budeme to operatívne riešiť. Bude súdne pojednávanie mesto versus bytový podnik, len pani Simanová mi povedala, že posiela teda predvolanie, ale neposlala mi ho, takže neviem vám presne povedať, že dátum a čas, malo by to byť 17., ale to som ju žiadala, aby mi to ešte teda poslala. A samozrejme, že stretneme sa, aby sme sa dohodli, neodpovedala ani na tú otázku, že ak by chcel byť niekto účastný, ale to ešte teda budem od nej žiadať. Chcela by som poďakovať zamestnancom Mestského úradu aj technickým službám, ktorí sa včera zúčastnili brigády na Vradle. Riešili sme to operatívne, lebo minulý týždeň bolo škaredé počasie a sme to preložili na sobotu a zase hlásia pršať, tak preto sme sa operatívne rozhodli. Myslím si, že urobili tam kus dobrej práce, takže ďakujem im za to. Pozvánočky ste dostali na 3. mája, kedy je regionálna slávnosť a 6. mája celoštátna slávnosť. Včera sme mali tlačovú konferenciu na ministerstve obrany, kde sme aj predstavili materiál o Bradle, takže naozaj bolo to zaujímavé, aj teda novinári, aj z televízie celkom boli tým nadšení, takže držia nám palce, aby sa nám to podarilo zrealizovať. A ja by som teda poprosila Jaroša Cirana, aby odprezentoval v podstate, ako sme boli informovaní na tom zväze slovenského hokeja. Takže nech sa páči. Takže dobrý deň. V podstate sme boli oslovení Slovenským zväzom ľadového hokeja na spoluprácu ohľadom výstavby športového centra malej hokejovej haly. Slovenský zväz ľadového hokeja má záujem postaviť na Slovensku v malých mestách asi 25 takýchto hál. Potom chce v rámci toho celého projektu zlepšenia hokejovej infraštruktúry zlepšiť, respektíve prestavať doterajšie zimné hokejové štadióny, tých je asi 60, na nové mestské multifunkčné centra a takisto v tej ďalšej fáze chce vybudovať 8 v sídlach krajov väčších hál pri stredných športových školách. Skrátka, na týchto malých mestách, ako je Brezová, si zrátali, že asi 56 tisíc žiakov v prvom ročníku, 200 tisíc na tom prvom stupni, asi 1 100 tisíc žiakov je a mládeže do tých 23 rokov. Chceli by zlepšiť prístup tých detí k športovaniu, chceli by vytvoriť vlastnú športovú hokejovú infraštruktúru, ktorú by financovali a prevádzkovali priamo oni ako Slovenský zväz ľadového hokeja a tam by bol zabezpečený prístup na tieto športoviská alebo športové haly v podstate 14 hodín denne, 365 dní v roku. Čiže každý deň, kde by sa naučili základom toho športovania, respektíve korčulovania. Stavby chcú lokalizovať pri základných školách, ako aj na Brezovej. Rozmer ľadovej plochy by bol 20x40 metrov. Prevádzka by bola celoročná, ale ľad by bol teda len v zime, respektíve v tých zimných mesiacoch do 10 stupňov Celzia. Po rozpustení ľadovej plochy by ten povrch automaticky bol vhodný na letné športy, napríklad hádzanú, tenis, basketbal, florbal a tak ďalej. Objekt pozostáva z tej samostatnej multifunkčnej plochy, haly, nejaké obslužné priestory, sklady dielne, boli by tam šatne, vecká, a prípadne by tam bol možný aj ďalší modul s tribúnou a takým komerčným využitím nejaký bufet, prípadne kaviareň.
Areál je potom možné celkovo doplniť, takto približne vyzerá tá hala, by bol možné doplniť o nejaký bike park, street workout alebo atletickú dráhu, ktorú tam máme teraz, ale asi by bolo potrebné ju potom určitým spôsobom upraviť. Toto sú rôzne možnosti toho ďalšieho exteriérového doplnenia. Čo oni vyžadujú v tomto partnerstve? Slovenský zväz ľadového hokeja by založil spoločnosť SZLH Infra, ktorá by prevádzkovala túto ľadovú plochu 8 hodín od 8 do 16 a od 16 do 22 by to prevádzkovalo mesto. Čiže SZLH Infra by zabezpečilo výstavbu haly z úveru, prevádzku a správu haly, opravu, úpravu ľadovej plochy dvoch učiteľov, ktorí by boli certifikovaní na výučbu hokeja, výuku v rámci hodín telesnej výchovy aj hokejových prípraviek plus kompletnú dodávku výstroja pre deti. Od mesta ale potrebujú partnerstvo v tomto smere, že mesto Brezová by si kúpilo od Slovenského zväzu ľadového hokeja tie komerčné hodiny od 16 do 22, to znamená 6 hodín denne, v cene 60 eur za hodinu krát 365 dní, to je 130 000 eur ročne. Mesto Brezová by potom prenajímalo tieto hodiny verejnosti za cenu, ktorá je teda na Slovensku vyššia ako 60 eur, toto je dumpingová cena, na Slovensku je v priemere prenájom ľadu od 100 do 150 eur za hodinu a potom tento príjem by sa delil 50 na 50 medzi mesto a medzi SZLH Infra, aby teda mesto nezarábalo na tom, že to bude v podstate prenajímať drahšie, ako to bude od nich kupovať. Oni očakávajú, riziká sú také, že mesto nepredá ani hodinu samozrejme a bude musieť platiť celú prevádzku tých komerčných hodín, to je asi 130 000 eur ročne. Oni predpokladajú, že toto sa nestane a že takom meste ako Brezová by bola tá cena okolo 40 000 eur, ktoré by muselo mesto asi znášať ako partner Slovenského zväzu ľadového hokeja pri prevádzke tejto haly. Mesto potom teda je tam možnosť aj pristávania tej komerčnej časti, že malo by príjem aj z prenájmu, trebárs pri tej kaviarni alebo toho bufetu, je tam nejaký detský kútik. Ide o to, že oslovili asi 130 miest na Slovensku, z toho 117 prejavilo záujem o výstavbu takejto haly. V prvom kole bolo vybraných 30 miest, ktoré dodali kompletné materiály také, ktoré oni požadovali. Medzi nimi bola aj Brezová. Spomínam to preto, lebo medzi nimi nie je Myjava v prvom kole. Myjava bola v podstate požiadaná o doplnenie tých podkladov. To znamená, sme sa na to pýtali priamo a bolo nám odpovedané, že chcú pokryť rovnomerne celé Slovensko a nemajú záujem postaviť halu aj na Brezovej, aj na Myjave. To znamená, teraz sme v určitej výhode oproti Myjave, ale teda ide o to, či nám to za to stojí, alebo nie. Či tie peniaze nejaké na to by sme našli, alebo nenašli. V podstate oni odteraz od nás neočakávajú samozrejme žiadne uznesenie, vedia, že to sa všetko schvaľuje na zastupiteľstve, len chcú vedieť názor nás, alebo vás, poslancov, či by mesto Brezová bolo ochotné ísť do modelu takejto formy spolupráce. Momentálne sa to teda by riešilo tak, že SZLH Infra by si bralo bankový úver plus mesta, by sa formou prenájmu alebo kúpy tých komerčných hodín podielalo na prevádzke toho športového centra. Neskôr možno bude aj iné alternatívy financovania, ale nie je ešte presne známy termín, a to buď cez štátnu dotáciu prostredníctvom ministerstva školstva, že vraj to bude len pre určité preferované regióny, alebo cez norské finančné mechanizmy, norskej veľvyslankyne sa to teda veľmi páčilo, ale tam, že možno pre menej rozvinuté regióny. Takže momentálne je ten model financovania taký, aký som teraz povedal. Možno by sa s nimi dalo dohodnúť, ale to neviem. To sme sa len tak rozprávali, že keby sa do tej zmluvy dal určiť strop určitý, že teda aby mesto neplatilo tých 130 000, ale povedzme 40, 50, možno za to by to stálo.
som ešte to financovanie. Ako 130 tisíc je naozaj veľmi vysoká suma, ale na druhú stranu ja stále dúfam, je tu naozaj dosť mladých ľudí, ktorí chodia hrávať a prenajímajú si tieto športové plochy, či v Senici, či Nové Mesto, či ďalej. A chodia pravidelne. Takisto vieme komerčne využiť, keď to tuna už budeme mať a bude to mať dobrý marketing, proste na nejaké akcie, čo podnikatelia majú. Takže môj osobný názor je, že určite by sa to finančne, neviem, či úplne vykrylo, ale určite by sa z tých peňazí niečo vrátilo. A zase povedzme si, je to naozaj len ten futbal. Dajme tým deťom, ktoré chodia a nemáme túto športové využitie také, aké by mohlo byť na toto mesto Brezová. Dajme im možnosť naozaj sa rozhodnúť a robiť šport. Videla som, že zabezpečia aj výstroj, čo je dosť vysoká suma pre rodičov a pokiaľ by výstroj bola poskytnutá v rámci nejakej tréningov, tak ja určite podporím tento projekt. Ja ešte by som doplnila, lebo Jaroš spomínal, že teda kaviareň alebo bufet, samozrejme, že bez alkoholu. Áno, lebo je to, no áno, lebo je to v rámci školy, čiže alkohol tam vôbec nemôže byť a teda, ale je potrebné tam niečo takéto oddychové, áno. A je to určené teda v prvom rade pre deti, takže bez alkoholu, lebo tiež ma to zarazilo, že kaviareňa. No ja zase zareagujem tak, že keď máte 8 hodín stáť, keď je nejaký turnaj a ako rodičia pri 0 alebo minus 5 stupňov, tak ako to varené vínko áno, len treba si uvedomiť, že je to v priestoroch školy. Áno, je to pre deti. Dobre, my určite budeme s nimi komunikovať, len toto sme vám chceli teda predstaviť, že ako sa má to financovanie, lebo bolo to teda, ten prvý moment to bolo deklarované trošku inak, takže tiež sme boli ako z toho prekvapení, že tak ako Jaroš povedal, že či by sa do tej zmluvy nedal dať nejaký ten strop, áno, že sa dohodneme. Určite, že nie sme jediní. Zase predbehnutý a teda bolo by to niekde inde, no. A dala by sa tam aj tá hádzaná zase hrať, ktorá sa tu momentálne nedá, to je zase plus. Áno, všetky tie ostatné, akože aj ten florbal viem, že tu funguje. Ale napríklad my sme chodili korčulovať dole na dolné sídlisko v zimných mesiacoch, keď bol tam spravený ľad a naozaj tam boli deti, dosť sa korčulovali. Je otázne, že za poplatok, či budú korčulovať, to je zase druhá vec, ale ako ten šport naozaj by bol super, keby sa tu rozvíjal. To by a sa zase, to podali no naštartovať. Ne? Naštartovať a zase futbalistom dávame 20 tisíc dotáciou, takže tých 40 tisíc zase... To sme tiež uvažovali, tak áno. Áno, není to garant. Jasné, že je to zaujímavé, len nás to zaskočilo asi tá suma, že za koľko by to prenajímali a to riziko určite tam je, to treba zvážiť a treba samozrejme si spraviť nejaký prieskum, ako sa pohybujú, lebo musíme počítať s tým, že áno, teraz keby bola tá cena taká a taká za prenájom, tak keď ich pribudne niekoľko, tak tá cena môže ísť smerom dole, takže aj s tým treba kalkulovať. Áno, keď bola nejaká istota, že to bude nejaký strop, zase je to o niečom inom, lebo je rozdiel, keď sme doplácali niekoľko, pár tisíc a rozdiel je do 130, keby sa muselo nejakých 90, to už je hotová katastrofa. Takže je to lákavé, ale treba to sakramentsky zvážiť. Určite by to bolo plus, len škoda, no to, že to takéto podmienky dá ľadový zväz, no neviem, no. Asi sú moc široký. Len je otázne, že kedy budú tie dva spôsoby financovania. Toto nevedela povedať. To nevedela povedať. Ja sa len spýtam, a keby sme sa do toho rozhodli, kde by sme to chceli robiť? Vedľa telocvične. Vedľa telocvične? A vošlo by to tam? Áno. Áno, vošlo. Dobre. Teda sme poslali aj teda pôdory z toho pozemku. Mm.
všetko, lebo takže to by tam došlo. Mňa napadlo, že či by sme nezastrešili to multifunkčné na, na dolnom sídlisku, či by to nebolo, že by sme ušetrili niečo na tom. Lebo tam je aj chladenie a v podstate... Oni to prioritné chcú riešiť na tých základných školách, lebo oni podľa mňa zaplatia dvoch učiteľov, ktorých preškolia, ktorých budú platiť a ktorí budú mať na starosti výučbu tých žiakov, lebo tam prvé 4 hodiny boli hodiny telesnej výchovy pre žiakov najmenších a ďalšie 4 hodiny bola v podstate nejaká hokejová prípravka pre deti do 10 rokov, od takých trošku starších. Takže oni to chceli prioritne pri tých základných školách. Áno, Jaroško, doplním, preto v priestoroch tej školy, lebo tam sa dajú využiť tie šatne, ktoré už má tá telocvičňa. Sú tam sprchy, sú tam sociálky. Áno, oni sa potom by sa až na mieste videlo, či treba stávať modul aj so šatňou, alebo nie. Lebo tá hala ako taká stojí 1 000 000 eur, nám povedali. S Gabikou tu debatujeme, tam bolo v tej tvojej prezentácii, že by to bolo v regióne len jeden? Čiže keby bolo na Brezovine, bolo by na Miave, tak? Áno, tak nám bolo lebo povedané. Lebo to je podstatné. No, ten, áno, či by to... sme sa hneď pýtali, že, lebo nemalo by zmysel, aby 10 km od seba boli dve takéto haly. Momentálne sme medzi 30 tými vybranými, no. A v ďalšom kole budú oslovení aj ostatní. Prejavilo záujem 117 miest. No práve to je to, čo som povedala, že pokiaľ by bol dobre spravený marketing, tak by sme dokázali stiahnuť z okolitých obcí a miest tých ľudí, ktorí chodia ďalej športovať do hál, ktoré sú v Senici a na okolí, ano. Vo väčšej vzdialenosti. Ano. Je v Piešťanoch, v Senici, áno. A Nové Mesto. Aj Nové Mesto. No. V podstate hodina sa pohybuje na Slovensku teda od 100 do 150 eur, a mesto by si to vykúpilo za 60 a s tým, že by to potom prenajalo za 120, tak by mohlo na tom zarábať, preto sa to má deliť 50 na 50 medzi SZLH a medzi mesto. Aj to dobre vyzerá. A boli sme aj s novým prezidentom hokejového zväzu, vyzerali by taký odvážny, mali veľké plány a teda chcú začať v podstate od mládeže, no. Dobre, takže z mojej strany, áno. Ja som sa ešte chcel opýtať, keď spomínali, že to má nejakú určitú hlučnosť a prevádzka, že to nebude vadiť tým rodinným domom potom, čo sú nad tým, alebo aj okolo. Ja myslím, že až takú hlučnosť to nemá, ale to by sa všetko riešilo potom v tom stavebnom a územnom konaní, vieš. To teraz nevieme povedať. Mm-hmm. Áno. Tak len, akože keď by to nemohlo byť na sídlisku, či tam už... Tam už pri stavebnom povolení určité mm-hmm. podmienky a na to, sa dávajú. Na to sídlisko by to ani nevošlo, lebo to ihrisko samo o seba má 40x20, ale tá plocha, potrebuješ plochu 55x35. Tá, nie ani plochu, ale tá hala má 55x35 a plocha celá až 75x55, to nemáme na tom sídlisku. A ešte sa spýtam, tá suma bola ako definitívna, čo požadujú od nás? Tých 60? Áno, taká bola definitívna. Lebo keď sa to dalo jednať, fakt by to bolo úplne o niečom inom. Ja si myslím, že by nemuseli byť taký až taký. Zatiaľ to možno majú takto nastavené, ale tiež... Asi... Môžeme sa opýtať, ale takto to bolo nastavené na tých 60. Môžeme sa spýtať. Že oni to brali, že to je v podstate dumpingová cena, lebo cena je od 100 do 150. A jak mali na začiatku požiadavku, že urobiť tú základovú dosku inžinierskej siete, tak to už teraz nebude musieť mesto robiť? Alebo... Toto v podstate bolo tak dohodnuté, že mesto by pomáhalo pri realizácii týchto prvých prác s tým, že tá SZLH Infra by to potom mestu vrátila tie peniaze. Že teda mesto by to nestalo nič, nejaké parkovacie plochy a ústretovosť pri tom územnom a stavebnom konaní a pri prípojkách inžinierských sietí a tak. Dobre, takže z mojej strany v bode rôzne všetko môžeme prejsť na posledný bod rokovania interpelácie poslancov. Nech sa páči. Teraz ma napadlo, Jaroš, ty si spomenul tú ústretovosť pri tom
v stavebnom rozhodovaní. My máme teraz z Kofely, teda NG, ideme robiť ten teplovodný kanál nový, takže dúfam, že mesto vyjde dosť ústretovi, že to rozhodnutie vydáme na tú stavbu. Nejak nebudeme tam váhať, lebo... Však tam sú ešte vyjadrenia dotknutých. No však to, oni, to už si zháňajú, to už máme niečo pozháňané, len teda som rád, že vybavili na to peniaze, konečne sa mu podarilo pánovi Mikušovi, takže dúfam, že to nebude vyjazné túto nejak u nás, na meste, pani prednoska. Dobre? Dobre, lebo som, no, ale ja som sa chcel spýtať ešte takto. Mám tu niečo. Kedy si sme uvažovali, Ivan, že keď nespravíme tú sociálnu bytovku, tuto hore, vieš, medzi PTčkom na tom voľnom placi, že by sme tam nebudeme uvažovať o tých rodinných domkoch, tam tú rodinnú zástavbu. Záujemci sú tam, prečo ten plac nechávame hen tak furt nevyužitý? Bytovka určite nebude sociálna, to je ako, neverím tomu. A prečo by sme teda tých 5 rodinných domkoch, čo tam vojde, to nevyužili? A myslím, že toľko, niekto tu aj povedal, že asi 5 alebo 6 žiadostí tu je, tak čo? To ma napadlo, či by sme sa konečne už nepohli s týmto, lebo už to vyprávame asi 4 roky o tomto. Takže to by sme si mohli spraviť. A druhé, pani Palánska, Baranca ma oslovila, že ten mestský rozhlas, že keď sa vypráva, že raz hrá, raz nie, že či keď sa to bude robiť, že či by tam nemohli dlhšie postáť tí technici a počúvať to, lebo že on normálne sa stratí, takže ten, Terka, to je asi na teba, že? Takže ja mám len toľko. Ďakujem. Ja by som chcel ako povedať, ako ide sa od mája, že vieri robiť ako už horný rad, áno? Málo by sa. No, tak ne, aby to tak dopadlo, ako, ako dopadlo za potokem, že tam tie obrúbníky ako jednoducho nedali, čo chodím otať ako denne a každý má tie námitky také a hádam, že keď sa tá cesta bude robiť aj parkoviská, tak znamená, nech tam je nejaký stavebný dozor, aby tá robota nebyla taká odpáčená, jaký je za potokem. Ďakujem. Pôvodne som nemal, to, čo som chcel, som povedal na mestskej rade a tu som zdupoval, čo sa týka toho osvetlenia, ale presne nedávno, keď som išiel horným radom, ma to tiež toto napadlo, že vlastne sme sa zase nepohli ďalej, čo sa týka tej výstavby, som to ešte minule volebné obdobie doporučoval, aby sme to... keď nebude výstavba nájomných bytov, aby sme to dali na predali pozemky na výstavbu rodinných domov. Ja stále som za takéto riešenie, pokiaľ teda, a vtedy bolo to argumentované, že sa dá vypracovať štúdia, nejaká štúdia zrejme asi bola vypracovaná a stále to. Lebo o nájomných bytoch sme sa bavili aj v súvislosti s hornou školou, teraz na mestskej rade, ale teda sa došlo k záveru, že alebo teda také bolo stanovisko, že nejaký veľký záujem nie, že by to nebolo využívané, preto potom bol ten návrh čisto nespraviť ako domov sociálnych služieb. Ale tá lokalita, áno, máme, to je jeden vysporiadaný pozemok, kde sa dajú rodinné domy postaviť, takže je to na meste, aký dá návrh a ja som pripravený za toto zahlasovať, nemám s tým problém. Ja takisto sa veľmi všetkými 10 prikláňam k tomu, aby tie pozemky sa už pohli a vôbec nejaký priestor bol ponúknutý na rodinné domy. Ďalej som mala žiadosť do budúcna, aby sme nerobili ako mesto zámenné zmluvy, ale aby sme robili samostatné kúpne, samostatné predajné zmluvy. A... Áno? Nerobíme zámenné zmluvy, my robíme kúpnu a predajnú zmluvy. A predávame. Ako, Dobre, tak potom možno fakt rozdeliť to do uznesení, pretože potom to splínie, ako keby to bola zámenná zmluva pre mňa. Potom by som poprosila pouvažovať možno nad doplnením zásady hospodárenia s majetkom mesta z dôvodu kúpy pozemkov. Že tam není jednoznačné dané, len zastupiteľstvo rozhoduje, že mali by sme nejak metódy, nejak teda sa dohodnúť, ako by sme bavili, mali postupovať. Máme teda určenú tú cenovú mapu mesta, alebo potom znalecké posudky. Takže vlastne to je tá všeobecná hodnota, je podľa tej cenovej mapy. Takže to je tá všeobecná hodnota, predaj, ktorá... Predaj, kúpa. Dobre. Tak. Ďakujem.
Ja sa chcem spýtať na akciu stretnutie Březových, ako daleko už máš zabezpečené, alebo čo všetko je, alebo tak. Kolo toho. Dohadovali sme sa s pani Šarudijovou ohľadom stravy, čiže už niektorí starostovia aj volali. Bohužiaľ, Gavika Plačková je chorá a teraz teda vrcholia tie májové oslavy, takže určite oslovíme každého, veď dneska to není problém mailom, aby sme teda zistili, že tú kapacitu ubytovanie máme zabezpečené ako v Partizáne, v Matejkovej, na Mijave, v internáte. Pokiaľ by bolo potrebné až toľko ubytovania a stravu sme sa dohodli s pani Šarudijovou, že teda oni sú schopní zvládnuť prestravovanie všetkých účastníkov. Samozrejme, že celé to bude teda prebiehať dole na štadióne, takže aj pre náhodných návštevníkov nejaké stánky s občerstvením tam budeme musieť zabezpečiť tak, ako to býva aj na iných Březových. Na zdravie. Dobre, ďak. Čistil ho pán riaditeľ, môže sa k tomu vyjadriť? Kocíkol to niečo je... Áno, Košovická Brezová. Je na ňu niečo zle? Ja som nepostrenul, práve som počul, skôr chváli, že je to dobre vyčistené. A tak potom asi som dávnejšie... Pána Novská, ktorý je vášny recyklista, a on mi vždy... Tak potom to už môže... To bolo určite na jeseň, lebo bolo tam spadnutého strašne veľa listia, na to nás upozornil. Je pravda, že zamagali sme to ako posledné, ako sme aj zametali mesto a potom sme zametali cyklistický chodník. My sme si to prešli s pánom riaditeľom, aj sa to vyčistilo, takže naozaj... Ja si ešte zime, takto. Áno. Ale jedna vec, sa tam mohla spraviť, cez ten asfalt prerastá kulina, takto aspoň, aby sa to nejakým spôsobom viac nenarušilo. Ako okolie je upravené. Ja by som chcel na základe iniciatívy občanov mesta sa spýtať, alebo snáď podnet, že či by bolo možné v Dome smútku na tie stoličky dať nejaké sedáky, lebo že sú strašne veľmi, že sú studené a že... Super. Takže... Rokovali sme o tom v rozpočte. Áno, my uvažujeme s novými stoličkami. Teda zatiaľ Veronika povedala, že kúpila tie podsedáky, takže aj mám dohodnuté s... Ako? 5000 eur je tam rozpočte. Áno, aj mám dohodnuté s jednou pani, ktorá teda má firmu v Trenčíne, že teda vie nám ponúknuť viaceré varianty, takže som sa dohodla, že príležitosne, keď pôjdem do toho Trenčína, pôjdeme sa na to pozrieť a... A doba realizácie v tomto volebnom období, lebo tento rok? Tento rok. Ďakujem. Je narušený rozpočet. Ďakujem. Sme pri interpeláciách. Dobre. Takže ja by som ukončila to zastupiteľstvo.